hrany, ktoré som nemal vybrať. To sú tieto dve. Skontrolujem z ostatných pohľadov. Môžem skúsiť aplikovať opäť nástroj Chamfer, ktorý mi ešte viac tieto hľady vyhradí. Poslednú úpravu, ktorú budem ešte robiť, že si označím vertexy, spodné vertexy panelu, alebo teda aspoň časti, kde sú chytené budíky, aby bol pult reálny, tak ich posuniem o niečo dopredu, aby bola táto plocha šikma. Tak. Pult je zhruba hotový. Môžem ešte vybrať, aby pult vyzeral krajšie v pracovnom štádiu, nejakú peknú farbu môžem vybrať. A vlastne ešte aby som videl vlastne pekné všetky prechody, môžem v perspektívu vypnúť Edge Face a vidím už vlastne výsledný pult a jeho podobu. Vlastne naozaj ľahká metóda a účinná. Už model len skontrolujem zo všetkých pohľadov ako poslednú kontrolu. A vlastne tu ešte vidím, že mi vrchná časť dobre nedolieha na spodnú, tak o niečo posuniem vyššie. Opäť skontrolujem, či všetko sedí. Tu musím posunúť troška vertexy. Tak. A vlastne teraz už je pult prakticky hotový.